Takže nech vás Boh veľmi mocne požehná. Ešte raz ďakujeme za vaše dary. Poprosím vás, môžeme ísť do Matúšovho evanjelia 16. kapitoly. Halelujá. A dneska budeme mať taký ekumenický začiatok. Spoviem vám jeden židovsko-kresťanský vtip, dobre? Moše príde za rabím a hovorí, že rabí, že neviem, ako sa ti mám s týmto zdôveriť, ale mám ťažkú otázku, ktorú riešim. Rabi hovorí, no hovor. A hovorí, že rabi, poznáš môjho syna Icíka, on sa stal kresťanom. Rabi hovorí, čo ti budem hovoriť? Môj syn tiež, ale poďme za najvyšším rabínom. Tak idú za najvyšším rabínom a hovoria, že rabi, ťažká otázka, neviem, čo nám povieš, ale musíme sa ti zdôveriť, nevieme, ako to máme vyriešiť. Naši synovia sa stali kresťania. Najvyšší rabín hovorí, že čo vám budem hovoriť? Môj syn tiež. Ale nájdeme múdrosť, pôjdeme k Bohu, ideme sa modliť. Uvidíme, čo nám povie Boh. Idú a modlia sa k Bohu a hovoria, Bože, nevieme si rady, daj nám múdrosť. Naši synovia sa stávajú kresťania. A Bože hovorí, Boh im hovorí, že to hovoríte vy mne. Máme ekumenické vtipy. Halelujá. Boh takisto pozná túto vec a je dobré, že stále viacej ľudí reaguje na evanjelium, stále viacej ľudí je dotknutých Božím slovom a Božím kráľovstvom. A skutočne do veľkej miery zmenila sa atmosféra a o mnoho jednoduchšie v týchto dňoch sa dá hovoriť s ľuďmi o Ježišovi. Viete, že niektorí z nás, aj niektorí, ktorí tu ste, už desiatky rokov žijeme ako kresťania a ja pamätám sa iba na jedno obdobie, ktoré bolo tak podobné, ako je toto. Síce nemali sme za sebou lockdown, pandémiu a ďalšie veci, ale obdobie, ktoré bolo s tým spojené, že veľmi ľahko sa s ľuďmi dalo hovoriť o Ježišovi a ľudia boli otvorení na to, aby uverili v Pána Ježiša Krista. Takéto obdobie, ja sa pamätám, že bolo iba na začiatku 90. rokov, keď aj ja som sa stal kresťanom a ja som uveril. A v týchto dňoch je skutočne veľmi podobná atmosféra, že vyzerá, ako keby niečo sa uvoľnilo v atmosfére a o mnoho jednoduchším spôsobom dá sa ľudí osloviť evanjeliom, či už na uliciach, alebo aj na osobnej rovine. O mnoho jednoduchším spôsobom sa dá s ľuďmi hovoriť o Ježišovi počas týchto dní. A je vidieť to, že ľudia reagujú na evanjelium, reagujú na to, že keď počujú o evanjelium, tak nie sú takí odmietaví. A včera do obeda večer mali sme zhromaždenie s bratom Gamonsom a zabudol som vyhlásiť, program sme mali, nemali. Takto o týždeň nedenu budeme mať špeciálny taký event otvorený hlavne pre nových ľudí, ale samozrejme prídite všetci a opäť bude slúžiť brat Gamons medzi nami a budeme mať také evangelizačné prebudenecké zhromaždenie. A ja sa pamätám, keď ja som sa obrátil a stal som sa kresťanom, mal som veľmi rád tieto evangelizačné zhromaždenia, keď prichádzali hostia a keď kázali evanjelium, lebo mnohým veciam z Biblie som nerozumel. Nevedel som pochopiť rôzne veci, rôznym súvislostiam som až tak veľmi nerozumel, ale keď som počul vždycky znovu a znovu o tom, že Ježiš za mňa zomrel, o tom, že ako bola preliata jeho krv, ako vierou môžem prijať Ježiša do svojho srdca, to bolo niečo, čo vždycky ma naplnilo obrovskou radosťou, pretože už som bol znovu zrodený, už som prijal Pána Ježiša Krista do svojho života a vedel som, že idem dobrým smerom. Aj keď som nerozumel mnohým veciam, vedel som to, že tým, že som prijal Ježiša do svojho srdca, vykročil som správnym smerom. A potom boli aj také obdobia, kedy videl som, že kresťania nie veľmi radi mali evangelizačné zhromaždenia. A neviem prečo až tak, ale v týchto dňoch je cítiť opäť veľkú priazeň na týchto stretnutiach. Takže o týždeň v nedeľu opäť tu bude brat Gamons. Pozvite svojich priateľov, známych, samozrejme aj s našou misiou. Budeme pozývať ľudí, aby prišli, aby mohli byť dotknutí Bohom a mohli odovzdať svoje životy Pánovi Ježišovi. Takže 16. kapitola Matúša, ideme, aby sme sa niekde posunuli ďalej. Od 13. verša budeme čítať. Keď som sa pripravoval na zhromaždenie, nemal som moc veľa času, ale prišiel som na toto miesto
Hneď som si spomenul, ako dávno som nebol v Cezareji Filipovej, kde sa udial tento príbeh. A za posledné roky, keď sme aj boli v Izraeli, málo kedy sme sa vybrali tu na hore, na sever, do Galilei, lebo je to trošku tak bokom od ruky. A hneď som dostal obrovskú túžbu, že treba čo najskôr ísť. Halelujá. Teraz ináč aj málo ľudí by bolo v Izraeli. Bol som raz, dva týždne po libanonskej vojne, druhej. To bol najlepší zážitok, lebo nikto nikde nebol. Nikde sme nemuseli čakať, iba pár autobusov bolo, my medzi nimi, samozrejme, lebo my sa nikoho a ničoho nebojíme. A po vojne nikto nechcel chodiť do Izraela. V týchto dňoch tiež myslím si, že môže byť veľmi príjemná návšteva Izraela. Takže keď Boh nám dovolí, otvorí sa príležitosť, určite hneď pôjdeme. Haleluja. Amen. Takže 16. kapitola od 13. verša. A keď prišiel Ježiš do okolia Cezareji Filipovej, opýtal sa svojich učeníkov a riekol, čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja, syn človeka? A oni povedali, jedni hovoria, že si ty Ján Krstiteľ, iní, že Eliáš a zase iní, že Jeremiáš alebo niektorý z prorokov. A povedal im, a vy čo hovoríte, že kto som ja? A Šimon Peter odpovedal a riekol, ty si Kristus, syn živého Boha. A Ježiš odpovedal a riekol mu, blahoslavený si Šimone, synu Jonášov, lebo telo a krv ti toho nezjavili, ale môj otec, ktorý je v nebesiach, a ja ti tiež hovorím, že si ty Peter, skála, a na tej skále zbudujem svoju cirkev a nepremôžu jej ani brány ríše smrti, a dám ti kľúče nebeského kráľovstva a čokoľvek by si zviazal na zemi, bude zviazané aj na nebi a čokoľvek by si rozviazal na zemi, bude rozviazané aj na nebi. Amen. Je to veľmi známa pasáž, veľmi známy príbeh, a ktorí ste boli v Cezareji Filipis, viete, kde bolo to miesto, Banias sa to volá, kvôli tomu, že tam bolo grécke obetište, tak pán Ježiš, keď hovoril tento príbeh o tom, že ani brány ríše smrti nepremôžu cirkev, tak bol postavený hore na skale. Je to taký skalný masív a hore na skale stál pán Ježiš, odtiaľ tam hovoril svojim učeníkom tieto slova a dole bolo toto pohanské obetište, kde obetovaní tomu gréckému bohu, ktorý sa volal pán, prebiehali tam aj ľudské obete a všetky možné veci tam boli prítomné, diali sa tam, bol tam silný pohanský kult na tom mieste a Ježiš stál hore na vrchu a hovorí, že ani brány ríše smrti, pekla nepremôžu cirkev a hovoril o tom, že postaví svoju cirkev na skále. A aby sme správne pochopili to, čo tu Ježiš hovoril, je dôležité zodpovedať jednu kľúčovú otázku. To je najdôležitejšia otázka pre každého jedného človeka, kdokoľvek žije na tejto zemi. Najdôležitejšou otázkou je, Ježiš sa pýtal, čo ľudia hovoria o mne, a potom spýtal sa ich priamo a hovorí, čo vy hovoríte o mne, že kto som ja. A keď hovoríme s ľuďmi o Ježišovi, kážeme im evanjelium, sú ľudia, ktorí hovoria napríklad, že mňa to naučili moji rodičia, moji starí rodičia, kto je Ježiš a tak ďalej. Ale to není tá najdôležitejšia otázka, pretože ľudia, viete, že je 100 ľudí, 100 názorov. Každý človek môže mať nejaký názor a nie je isté, že ten názor je úplne správny, je úplne pravdivý. A rovnako aj o Ježišovi mať názor iba na základe toho, čo nám povedia iní ľudia, je pomerne nebezpečná záležitosť, pretože môže byť, že ľudia majú úplne zlý obraz o Ježišovi. Ja som vyrastal na základnú školu, som chodil ešte za komunizmu a pamätám sa na hodinách dejepisu, dejepis som mal celkom rád, na hodinách dejepisu nás učili napríklad, že husitské hnutie, čo bolo hnutie evanjelia, ľudia začali hľadať Božie slovo, začali sa zaoberať výrokmi Božieho slova, ale komunisti nás učili, že to už bol zárodok triedneho boja, že chceli si to privlastniť a hovorili, že to už bolo revolučné hnutie a postupne, ako sa to dostalo, až k Leninovi a tak ďalej, k marxisticko-leninistickej revolúcii, pretože propaganda všetko si chce privlastniť a samozrejme každý si robí nárok na to, že tie silné historické postavy patria k ním. Ale
Nie je, ale samozrejme ich interpretácia nebola správna, to bola propaganda, tam nejednalo sa o skúmanie pravdy, ale o propagandu. A zrovna tak aj v dnešnej dobe sú ľudia, ktorí rôznymi smermi môžu hovoriť o tom, kto je Ježíš. Napríklad v dnešnej dobe práve preto, že ľudia žijú v období, kedy je veľmi rozšírený okultizmus, šamanizmus a všetky možné také východné a tie prírodné, primitívne kulty, pretože toto patrí do primitívnych kultov. Niektorí ľudia hovoria, že tam je to skutočné riešenie a je to podobný podvod ako s biopotravinami, lebo o biopotravinách hovoria, že to je jeden z najväčších podvodov a z najlepších biznisov, aký potravinári vedeli vyrobiť. Nechcem nikoho teraz kaziť vám chuť do jedla. Ale mnohí o tom hovoria, že v skutočnosti není to až také zdravé stravovanie, ako o tom sa rozpráva. Isté je len to, že keď si sám doma vypestuješ, tak vtedy si môžeš byť istý, že to je bio. Ale ináč to, čo kúpiš v potravinách, je otázka, či to je bio. Je to niekoľkokrát drahšie. Teda producenti potravín, tí sa tešia. Ale či to je skutočne bio potravina, alebo nie, to záleží od toho, či tomu veríš, alebo nie. A zrovna tak, s evanjeliom je to veľmi podobné, pretože môže byť pravda to, čo ľudia hovoria o Ježišovi. A samozrejme aj my kážeme evanjelium, teda trochu idem do rizika, keď o tom hovorím, pretože my tiež ľuďom oznámujeme dobrú správu, hovoríme im o Ježišovi, ale kladieme obrovský dôraz na to, aby každý mal svedectvo vo svojom srdci, aby získal to uistenie, že kto je Ježiš. A podobným spôsobom Ježiš teda hovoril so svojimi učeníkmi a hovorí im, že čo hovoria o mne ľudia, to bola prvá otázka. A na to hovorí, že jedni hovoria, že si Jeremiáš, Eliáš, alebo niektorý z prorokov, niektorí o ňom tvrdili, Herodes napríklad o ňom tvrdil, že to je Ján Krstiteľ, ktorého on zabil, Herodes zabil, pretože keď videl, že Ježiš obrovsky priťahoval pozornosť a diali sa veľké divy, znamenia skrze neho, tak hovorí, že cítil, že to už je za hranicou prirodzeného života, prirodzeného sveta. Preto hovorí, že to je Ján Krstiteľ, ktorého ja som zabil, on stal z mŕtvych, preto skrze neho pôsobia tieto divotvorné moci. A teda rôzne názory ľudia mali o tom, kto je Ježíš. A v týchto dňoch, keď hovoríme s ľuďmi o Ježišovi, aj dneska sú ľudia, ktorí hovoria, že Ježiš je jeden z mnohých gurov, niektorí tvrdia, že Ježiš je tiež mohol byť niečo na úrovni, ja neviem, pralesných šamanov alebo niečo iné, tak to chápu ako nejakú etnozáležitosť alebo niečo podobné. Hej, že nejaká etnokultúra alebo niečo podobné, takým spôsobom sa na to dívajú. Ale Ježiš im položil túto otázku, ktorá bola veľmi dôležitá a tá je dôležitá pre každého jedného z nás. Aj pre teba, aj pre mňa, pretože v konečnom dôsledku vôbec nejde o to, čo iní ľudia hovoria o Ježišovi, ale je najdôležitejšie, čo ty hovoríš, že kto je Ježiš. Aké ty máš presvedčenie, aké je videnie v tvojom srdci o tom, že kto je Ježíš, to je v konečnom dôsledku najdôležitejšia vec. Pretože ľudia, vidíte, ja neviem, jeden čas si zvolia politikov, milujú ich za pár mesiacov, najradšej by ich ukameňovali a tak ďalej. Mienka ľudí je veľmi vratká a ľudia veľakrát nemajú jasnú predstavu, sú ľahko ovplyvniteľní rôznymi vecami a väčšina ľudí ani nekladie si otázku, že aká je v skutočnosti pravda. Zvlášť v dnešnej mediálnej kultúre je veľmi jednoduché ľudí naviesť na určité myslenie, na určitý spôsob pochopenia života, pochopenia sveta. Ale skutočne toto je najdôležitejšia otázka, je, že čo ty hovoríš, kto je Ježíš. A na to Peter, pretože Peter bol veľmi rýchly, mal aj svoje chyby, a Ježiš ho mal ale veľmi rád, pretože Peter bol veľmi dynamická osoba, nebol taký mumák. O nás oslo, ako hovoria, že my sme studené čumáky. A Petrova mentalita bola možno bližšia, ja neviem, k talianskej, španielskej alebo nejakej inej, už kvôli tomu, že Izrael má trošku tú mediteriánsku atmosféru, je to podobná aj krajina trochu ako Grécko, Chorvátsko a čo my tu poznáme z nášho Balkánu, trochu je to podobné k tomu.
A aj Peter mal túto mentalitu a on veľmi rýchlo hneď hovorí, že ty si Kristus, syn živého Boha. A na tomu Ježiš hovorí, že Peter, ty si povedal pravdu a hovorí, že nie je telo a krv ti to zjavenie, ale od môjho otca si dostal toto zjavenie a to je skutočne najdôležitejšia vec v živote človeka, ktorú každý človek potrebuje mať vo svojom srdci, je to, že najprv každý cez niekoho iného počuje o Ježišovi, ale je dôležité, aby každý mal vo svojom srdci toto presvedčenie a aby si vedel, že od Boha si dostal uistenie o tom, že kto je Ježiš. A samozrejme, že na začiatku, zvlášť v dnešnej dobe, aj včera hore v Martine večer mali sme tiež evangelizačnú bohoslužbu s bratom Gamonsom a bolo tam celkom dosť aj nových ľudí, ktorí prišli a niektorí sú aj takí, ktorých poznáme, aj boli tam nejakí kamaráti našich detí, tínedžeri prišli a aj takí, vďaka Bohu, ktorí celé roky nechceli vôbec nič počuť o Ježišovi a prišli a veľmi boli dotknutí a celkom ich to konfrontovalo. A jeden taký tínedžer prišiel, ktorý hovorí veľmi taký intelektuálne založený mladý muž, teraz maturoval a je dosť introvert. A on hovorí, že keď sa s ním potom rozprávali, hovorí, že je to zvláštne, že ja nepoznávam sám seba, lebo vždycky mám voči niečomu výhrady, ale teraz nemám, čo by som voči tomuto vytkol. Neobrátil sa hneď, ale hovorí, že niečo na tom asi je, pretože na všetko on má nejaké otázky, na všetko má rôzne spochybňujúce veci, ale keď počul evanjelium, hovorí, že sám seba nepoznávam, lebo nemám, čo by som na to povedal. Takže, ďaká Bohu, Boh sa vie dotknúť ľudí, vie sa dotknúť ich srdca, vie sa dotknúť ich vnútra a niekedy to trvá dlhšie. A je pravda, že keď ľudia prvýkrát počujú o Ježišovi v dnešnej dobe, pre niektorých ľudí to je obrovský šok. Napríklad, keď niekto príde do takejto bohoslúžby, ako máme my, môže zažiť veľký aj kulturálny šok, pretože v kresťanstve málo kto má takú predstavu, aby rokovou hudbou ľudia vyvyšovali Boha a vyvyšovali Božie kráľovstvo. Ale vidíte, že tak, ako Biblia hovorí o Bohu, toto je o mnoho bližšie Božej osobe, o mnoho lepšie to vykresľuje Boha a Božiu osobu, ako hociaký iný hudobný štýl, ktorým dneska by sme sa s ním vedeli stretnúť. Dokonca židovský folklor, keď poznáte, tak židovská, tá chasická hudba, tá je veľmi podobná tomu, ako my hráme, ako my spievame, je veľmi dynamická, veľmi radosná a ak ste niekedy videli chasických židov, ako tí sa vedia zabávať, tak to je krása. To je ako na cigánskej svadbe skoro. Tancujú na stoloch, vyhadzujú klobúky, točia si ich a vyhodia do vzduchu, na hlavu ho chytá a tak ďalej. A takto vyzerá chasická bohoslúžba, hej? Keď chytia dobrú náladu a tak ďalej. Samozrejme bez alkoholu, drog a ďalších vecí. Ale sú šťastní, radujú sa k Bohu a o chasických židoch hovoria, že tí sú najšťastnejší. Tí majú najväčšiu radosť, oni stále sa radujú a stále sú šťastní. A ja som veľmi rád, že my máme taký druh kresťanstva, ktorý ľudí dvíha k tomu, aby sa radovali v Bohu, aby boli sme radostní v Bohu a aby sme veľmi neodbočili. Teda Peter dal toto silné prehlásenie, hovorí, že ty si Kristus, syn živého Boha. A Ježiš, keď mu povedal, že nie je telo a krv ti to zjavili, tak hovorí, že túto informáciu si nemohol dostať od ľudí, pretože v tom období nikto nehovoril o Ježišovi, že je Boží syn. Iba hovorili o tom, že je rabín, hovorili o tom, že uzdravuje chorých, ale v tom období nikto nehovoril o ňom, že je Boží syn. Viete, že ani Ježiš sa nereprezentoval týmto spôsobom. Ešte aj farizej, keď sa ho pýtali krátko pred ukrižovaním, hovoria, že zaprisávame ťa na živého Boha, povedz nám, ak si ty Kristus, povedz nám, ak si syn toho požehnaného. A Ježiš im povedal veľmi šalamúnskym spôsobom, odpovedal, hovorí, že vy ste to povedali. Ale bola to pravda, ale on nepovedal, že áno, máte pravdu, ale hovorí, že vy ste povedali, kto som ja. A takým šalamúnskym spôsobom o tom hovoril, pretože nechcel to, aby niekto mohol povedať, že on ľudí presvedčil na to, kým je. Ale stále čakal na to, kým Boh dá uistenie v ich srdci, v ich vnútri, že kto on je. A toto je veľmi dôležitá pasáž,
Pretože keď Peter toto prehlásil, Ježiš mu hneď hovorí, že Peter, ja ti hovorím, že ty si skála a na tej skále zbudujem svoju cirkev, takže brány pekla jej nepremôžu. A toto je veľmi sporná historická pasáž, pretože viete, že v histórii vznikla aj cirkev, ktorá práve na tomto výroku vybudovala všetko to, celú svoju organizáciu a tak ďalej. A je veľká otázka, že na kom je ale vybudovaná cirkev? Čo je tou skalou? Kto je tou skalou? A tak, ako ja tomu rozumiem, s istotou viem povedať, že tou skalou nemohol byť Peter, pretože to by bolo veľmi chabé, bolo by to veľmi slabé, pretože viete, že o pár veršov neskôr sám pán Ježiš Petra nazval satanom, keď hovorí, že páne, to sa nikdy nestane, keď hovorí o svojej smrti. Ježiš mu hneď a on hovorí, že páne, to sa nikdy nemôže stať, ty nemôžeš zomrieť a tak ďalej. A Ježiš hneď mu hovorí, že choď za mnou, satane, lebo nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské. To by bolo veľmi zlé, keby takéhoto človeka, ktorý v tom období Peter bol, keby na ňom bola postavená cirkev, tak musím povedať, že to by nemalo veľmi veľkú budúcnosť a to bola veľká historická záležitosť, ktorá do veľkej miery ovplyvnila históriu a do veľkej miery stala sa nástrojom nie evangelizácie, ale proti evangelizácie, pretože takým spôsobom interpretovali pravdu, že v podstate bol vymyslený systém, ktorý ani nepotreboval Boha, ani nepotreboval Božiu moc, nepotreboval Svätého Ducha, nepotreboval nič. Proste to bol systém, ktorý vystavili ľudia a v tej ľudskej spoločnosti malo to nejaký zmysel, ale preto, aby ľudia spoznali Boha, sa to stalo obrovskou prekážkou. A my vieme, že pán Ježiš, keď hovoril tieto veci, keď hovorí, že Peter, ty si skála, na tej skále vzbudujem svoju cirkev a brány pekla aj nepremôžu, tak on hovoril s najväčšou pravdepodobnosťou aramejským jazykom, čo je staroveká sýrština. Dneska už pravdepodobne ani neexistuje, ale to je jazyk, ktorý sa používal v Sýrii. A tam tie dve slova, ktoré Ježiš hovorí, že Peter, ty si skála, na tej skále zbudujem svoju cirkev, tie dve slova znejú úplne rozdielne. Rozdielným spôsobom. Vôbec tam není taká zvuková, ani fonetická podobnosť, ani nejaká iná. A v gréckom jazyku je to trošku taká slovná hračka, pretože Ježiš povedal, že Peter, ty si Petros, čo znamená kameň, alebo balván, otrhnutý z jedného brála. Ale hovorí, že na tej Petra, ja na tom brale vybudujem svoju cirkev. Hovorí o Petrovi, ty si ako jeden kús toho brála, ale nie si ty tým brálom, on nebol tým brálom, nie na človeku bola vybudovaná cirkev, ale na poznaní toho, že kto je Ježiš. A toto poznanie nie je možné dostať od ľudí. My hovoríme ľuďom o Ježišovi samozrejme a znovu poviem, že nechcem, aby sme to zle pochopili. My hovoríme ľuďom o Ježišovi, ale našim cieľom je, aby každý človek mal uistenie vo svojom srdci, že kto je Ježiš. Aby každý vo svojom vnútri našiel tú odpoveď, že Ježiš je Mesiáš, je Boží syn, je spasiteľ, je záchranca, je ten, ktorý priniesol odpustenie hriechov. A je to, Biblia nám hovorí jeden podobný príbeh, ktorý vieme s týmto dať trošku do súladu. A je to v Jánovi v 4. kapitole, ale nemáme čas teraz to čítať, pretože nemáme dostatok času. A ten príbeh hovorí o žene, Samaritánke, ktorá prišla nabrať vodu do studne a pán Ježiš vtedy bol pri tej studni prítomný a Ježiš jej hovorí, čo bol celkom paradox, pretože hovorí, že daj sa mi napiť z tej vody, čo si vytiahla. A ona hneď na to hovorí, možno po asi pravdepodobne mnohí poznáte príbeh, ona hneď hovorí, že páne, že prečo ty odo mňa žiadaš tú vodu, ty si Žid, ja som Samaritánka a tieto dve etnické skupiny spolu neboli kompatibilné, spolu veľmi ani nekomunikovali, Židia boli dosť uzavretá skupina, všetkých ostatných považovali za nečistých, rituálne nečistých, nie nečistých v tom zmysle, že by ich nejak na základe rasovej alebo inej otázky, ale rituálne ich považovali za nečistých, považovali ich za nečistých kvôli tomu, že Židia mali veľmi komplikovaný ten rituálny systém, na ktorom bol postavený Mojžišov zákon a aj medzi nimi, Božie slovo hovorí, že aj samotní Židia v určitých situáciách stávali sa nečistými. Napríklad,
keď niekto by sa dotkol mŕtvého, to je jedno, či zvieraťa, človeka a tak ďalej, bol nečistý a musel prejsť tým rituálnym očistením, aby znovu mohol ísť do spoločnosti medzi ľudí, aby sa ich mohol dotknúť a tak ďalej. A je to podobné tomu, v našej kultúre trochu je to podobné s tým, že keď zomrie napríklad niekto príbuzný, ľudia držia smútok, trošku sú separovaní od ostatných, rodina je spolu pár dní a potom sa vrátia späť do spoločnosti. Židia mali na to úplne presné predpisy, ako celé to malo fungovať, teda to neznamená, že na základe nejakých rasových predsudkov by ich považovali za nečistých, veľakrát Židov z tohto obviňujú, ale pravda bola taká, že rituálne boli nečistí, pretože bolo potrebné, aby tými špeciálnymi rituálnymi úkonmi a kňazskou službou, aby boli očistení, aby mohli fungovať v rámci spoločnosti, spoločenského života a tak ďalej, aby to mohlo fungovať. Takisto v rodinách, nechcem vás tým zaťažovať, ale v rodinách napríklad boli situácie, kedy muž sa stal nečistým, kedy žena sa stala nečistou a tak ďalej a museli sa oddeliť od svojich najbližších, od svojej rodiny, kým neboli očistení. Teda tam vôbec nešlo o nejaké etnické, rasové problémy, tam išlo o rituálnu čistotu. A ona teda hovorí, že pane, prečo odo mňa pýtaš, keď ty si Žid a ja som Samaritánka a vy, Židia, nás považujete za nečistých. A Ježiš s ňou začal viesť tento rozhovor a priviedol ju k tomu, nebudeme sa tým viacej zaoberať, ale priviedol ju k tomu, že ona uverila, že on je spasiteľ, je Mesiáš, je Boží syn. Dostala toto zjavenie na základe toho rozhovoru vo svojom srdci a hneď išla do mesta a hovorila všetkým ľuďom, hovorí, že poďte a vidzte, že našla som človeka, ktorý je určite Mesiáš. On mi povedal všetko to, čo som porobila vo svojom živote a dokonca mi odpustil hriechy. A títo ľudia prišli k Ježišovi. A Ježiš s nimi strávil nejaký čas, mali nejaké zhromaždenia, kde im kázal Božie slovo. A potom hovoria tejto žene, že my sme uverili pre slova, ktoré si nám povedala, ale teraz už neveríme preto, čo ty si nám povedala, ale preto, že sami sme videli a počuli a vieme, že toto je Mesiáš, je to spasiteľ, je to Boží syn. A presne o toto sa jedná, pretože aj my hovoríme ľuďom, kto je Ježíš, ale najdôležitejšie je, aby každý vo svojom srdci mal zodpovedanú túto otázku sám pre seba, že kto je Ježíš pre teba a kto je v tvojom živote. To je najdôležitejšia otázka, ktorú každý človek potrebuje mať zodpovedanú. A je to otázka, ktorá veľakrát je dôležitejšia ako rôzne iné veci, ktoré riešime, pretože samozrejme prirodzený život nás núti k tomu, tisne nás do toho, aby sme sa zaoberali rôznymi inými otázkami technického, ekonomického a iného charakteru a samozrejme tieto vždycky budeme riešiť. Ale tieto otázky nič nemajú spoločné s tým, čo sa týka Božieho kráľovstva, nič nemajú spoločné s našou večnosťou, kde človek strávi svoju večnosť, či bude spasený alebo nie, či môže mať odpustené hriechy, či môže mať nádej na živého Boha a pristúpiť k živému Bohu. Tie technické otázky technického charakteru, ktorými sa zaoberáme skoro stále, nevedia priniesť odpovede na túto najzásadnejšiu otázku. A pritom, keď niekto príde na to, kto je Ježiš, keď je táto otázka zodpovedaná v tvojom srdci, dostaneš zjavenie, Boh sa ťa dotkne skrze Svätého Ducha a porozumieš, kto je Ježiš, toto od základu zmení život človeka. Včera, napríklad na tom zhromaždení, je to čerstvá vec, bol tam jeden mladý muž, ktorého my poznáme a moja manželka, ja a moja manželka ho poznáme od asi malého dieťaťa, pretože s našou dcérou bol spolužiak od základnej školy a pár razy sme ho zobrali aj na nejaké rodinné výlety a tak ďalej. A jeho rodičia sú úplní materialisti. Aj proste, hej, nejaká história tam je rodiny, tým vás nebudem zaťažovať. A on v tomto bol vychovaný v absolútne ateistickom presvedčení. Takže aj jeho otázky, ktoré mal po zhromaždení, to bol druhý, ako ten, o ktorom som hovoril pred chvíľou, boli určitého charakteru, kde určité veci snažil sa spochybniť. Ale bolo vidno, že bol veľmi dotknutý, veľmi sa ho dotkol Boh, ale držal trošku formu. A on hovorí, keď mu rozprávali mladí ľudia, s nimi rozprávali mladí ľudia zo zboru, on hovorí, keď mu hovorili o tom, akú majú osobnú skúsenosť s Bohom, čo oni zažili s Bohom, ako evanjelium zmenilo ich život. Potom večer napísal našej dcere takú správu a hovorí, že prvýkrát v živote počul o tom, že kresťanstvo niekomu pozitívnym spôsobom zmenilo život.
Lebo on takisto o Ježišovi mal len takú predstavu, ako keď Ježiš sa najprv pýta, že čo o mne hovoria ľudia. A môžu byť ľudia, ktorí by mu povedali, že Ježiš je dobrý, môžu mu povedať, že je zlý, môžu mu povedať, že celé je to výmysel, môžu povedať nejaký názor. A on si utváral predstavu na základe názorov ľudí. Naraz počul názor jedného človeka, ktorý mu povedal, že ako zmenil sa jeho život potom, ako uveril v Ježiša, počul evanjelium, uveril v Ježiša, pretože nie kresťanstvo zmenilo tohto človeka, ktorý mu to povedal, ale to, že on spoznal Ježiša, uveril v neho a prijal ho do svojho života. To je to, čo vie meniť ľudský život, je to poznanie, kto je Ježiš, a to, keď Ježiša niekto pozve do svojho srdca a pozve ho do svojho života. A preto túto otázku každý z nás mal by vedieť zodpovedať nejakým spôsobom, že kto je Ježiš, ako ty vidíš Ježiša. A poviem vám, že Biblia hovorí, a to v dnešnej dobe je veľmi dôležité hovoriť, pretože dneska na základe rôznych kulturálnych vecí, na základe rôznych ideológií a propagandy ľudia takisto majú predstavu o Ježišovi. Dneska kresťanstvo tak je vysvetľované ľuďom a prednášané, ako keby to bolo niečo, čo už patrí do starého železa. Čo proste už je tu dneska modernejšia doba. Dneska hovoria o kresťanoch, že sú spiatočníci. Minule sme robili takú propagáciu na internete na niečo a jeden človek nám tam napísal proste nejakú takú zaujímavú správu a hovorí, že jasné, vy kresťania veríte, že len Ježiš je dobrý a je pravda, ale úplne ignorujete jogu, akupunktúru, akupresúru, homeopatiu a tak ďalej. Všetky tieto veci tam vymenovali, ja ani nepoznám mnohé z nich. A hovorí, že to len preto, lebo kresťania tieto veci nemôžu mať pod kontrolou. Že len preto to považujete za zlé a myslíte si, že len Ježiš je dobrý. Ale to je zase iba obraz, ktorý tento človek získal na základe niečoho, lebo nemá zodpovednú otázku, kto je Ježíš. Kto je Ježíš? Keby mal toto zjavenie, ten človek, ktorý to písal, neviem už, či to bola dáma alebo muž, keby mal zodpovednú túto otázku, nikdy by toto nemohol napísať, nikdy by to nemohol povedať, pretože to není pravda, že kresťanstvo tieto veci nemá pod kontrolou. Napríklad, ako funguje akupunktúra a rôzne ďalšie veci, ani ľudia sami, ktorí to robia, nemajú to pod kontrolou. Pravdu povediac, ľudia väčšinu vecí nemajú pod kontrolou, ktoré sú prítomné v ich živote. A čo je ešte dôležitejšie je, že ani kresťania nemôžu mať pod kontrolou Boha a Ježiša. My vieme, kto Ježiš je. Ale nemôžeme ho mať pod kontrolou. My nemôžeme mať pod kontrolou Boha, ale dôverujeme tomu, že Boh vie, čo robí a vďaka Bohu dôverujeme mu, že on má pod kontrolou nás a naše životy. Amen. Ale Boha nikto nemôže kontrolovať. Je dôležité to, aby si vedel, že Boh kontroluje teba a že on vie, kde smeruje tvoj život a tak ďalej, pretože ináč celé by to nemalo zmysel a nemalo by to význam. Pozrite, vybere sa človek lekárovi s absolútnou dôverou a je dobré samozrejme poznať dobrých lekárov a tak ďalej. Má to viac výhod ako nevýhod, ale aj lekár nemá pod kontrolou chorobu. On snaží sa na základe rôznych štatistických skúseností povedať, že čo sa deje na základe poznania, ktoré má a tak ďalej, na základe toho, aké vedecké poznatky sa k nemu dostali. A veľakrát viete, že ľudia, keď môžu, idú, skonzultujú prípad nie s jedným odborníkom, ale s dvomi, s tromi. A veľakrát prídeš na to, že ešte aj ich pohľady sú protichodné, pretože ani obyčajné veci ľudia nevedia mať pod kontrolou. Teda je to hlúposť, keď niekto povie, že my preto hovoríme, že len Ježiš je cesta, lebo ostatné veci nemôžeme mať pod kontrolou, pretože ich nemôže mať pod kontrolou nikto. Proste je veľmi málo vecí, ktoré ľudia môžu kontrolovať a ktoré vedia ukontrolovať, ale my dôverujeme, znovu to poviem, je lepšie, keď dôveruješ Bohu, že on kontroluje teba a má pod kontrolou tvoj život. Keď mu to dovolíš, tak je to o mnoho lepšie. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Ja dôverujem Bohu, že má pod kontrolou môj život. Amen. A to je veľmi dôležitý stav, aby v tomto stave bolo tvoje srdce, v tomto stave, aby bol tvoj vnútorný život, aby bolo tvoje vnútorné nastavenie, že Boh má pod kontrolou tvoj život. Teda, kto je Ježíš? A poviem vám, že toto je úplne kľúčová otázka, pretože Ježíš je absolútne jedinečný, je to pravda, že je jedinečný, nie je možné ho znížiť na úroveň nejakého kmeňového šamana.
alebo na nejakého jedinečného gurua, lebo sú ľudia v dnešnej dobe, keď s ľuďmi hovoríme o Ježišovi, keď s nimi hovoríme evanjelium, sú ľudia, ktorí hovoria, že je veľa rôznych spasiteľov. Je veľa ciest, ktorá vedie k Bohu a na to je možné povedať iba jednu, že môže byť veľa ciest, je to pravda, ale je iba jedna, ktorá ľudí privedie do cieľa. To je pravda. Preto to kresťanov a kresťanstvo a pastorov, ako som ja a mnohí iní pastori, zvyknú ľudia obviňovať z toho, že je to celé populizmus a tak ďalej, ale my hovoríme iba to, o čom sme presvedčení, o čom máme zjavenie, o čom máme poznanie. Ježiš skutočne je nezrovnateľný s kýmkoľvek iným. A pozrite, čo o ňom hovorí Biblia, čo o ňom hovorí Božie slovo, kto je Ježiš, pretože to sú veľmi dôležité pravdy, veľmi kľúčové pravdy, aj pre náš osobný život a aj pre životy iných ľudí, aby sme im ich vedeli odovzdať. Prečo Ježiš je tak jedinečný? Prečo je neporovnateľný s kýmkoľvek iným? Pozrite, čo o ňom hovorí apoštol Ján, 1. kapitola Jána. Na počiatku bolo slovo, nalistujte, 1. kapitola Jána, od 1. verša. Máte? Halelúja. Ďaká Bohu. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bol Boh, a ten... To slovo bol na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo ani jedno z toho, čo povstalo. A v ňom bol život a ten život bol svetlom ľudí a to svetlo svieti vo tme a tma ho nezadržala. A bol človek poslaný od Boha, ktorému bolo meno Ján, to bol Ján Krstiteľ. A ten prišiel na svedectvo, aby svedčil o tom svetle, aby všetci uverili skrze neho. A nebol on tým svetlom, ale prišiel na to, aby svedčil o tom svetle. A to je to pravdivé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet. A na svete bol a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. A prišiel do svojho vlastného a jeho vlastní ho neprijali, ale všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími, tým, ktorí veria v jeho meno, ktorí nie z vôle tela, ani z vôle muža, ani z vôle ale z vôle Boha sú splodení. A on... To slovo stalo sa telom a prebývalo medzi nami a hľadeli sme na jeho slávu, na slávu ako jednorodeného od Otca a bol plný milosti a pravdy. Tu hovorí Božie slovo, apoštolovia mali toto zjavenie, aj Peter ho mal, nemali ho okamžite, oni iba cítili, že Ježiš je absolútne výnimočný, že je niečím iným. Ale počas toho, ako s ním žili, prišli na to, že Ježiš je Boží syn. A bola taká situácia, keď sa ich pýta pán a apoštolov pýta, učeníkov, nielen apoštolov, ale učeníkov sa pýta, hovorí, že keď všetci odišli, pobúrili sa, keď hovoril kázeň o tom, že on je chlieb života, pýta sa, aj vy chcete ísť? A oni hovoria, pane, kde by sme išli, slova večného života máš. A my sme poznali, že ty si ten syn Boží a tak ďalej. A hovorili tieto veci o ňom. A oni skutočne hľadeli na neho a videli, že ako na slávu, hľadeli na jeho slávu, ako na slávu jednorodeného od Otca. A v origináli je taký výraz grécky, iba raz v Biblii sa nachádza, keď tu je napísané, že ako na slávu jednorodeného od Otca, ten originálny grécky výraz hovorí, že jediný svojho druhu. Pretože Ježiš bol neopakovateľný. Narodil sa zo ženy, ako všetci ostatní ľudia na zemi, ale jeho pôvod cez to všetko bol božský a preto bolo dôležité, čo v histórii mnohí materialisti preto to spochybujú Bibliu, že to je bájka, že aký svätý duch proste mohol zostúpiť na Máriu, že to bolo normálne. Proste narodilo sa nemanželské dieťa a nechceli, aby z toho bola veľká show, aby ľudia na ňo ukazovali prstom, tak povedali, že to je Boží syn a tak ďalej. Takto sa to snažili vysvetľovať v histórii zjednodušene a to není rúhanie z mojej strany, len hovorím, ako ľudia toto vysvetľujú, ale pravda je skutočná, pretože Boh, Otec, je Boh všemohúci. Amen. Povedz, verím v Boha Otca, všemohúceho. Amen. A on poslal Svätého Ducha, aby spočinul na Márii. Mária ostala tehotná. Naplnil ju Svätý Duch. Ďaká Bohu, toto poznáme. To nám celkom ide. Naplnila ju obrovská radosť, extatická radosť, pretože pri naplnení Svätým Duchom ľudia majú extatické zážitky, vďaka Bohu. Mala takúto skúsenosť a
v nej bolo počaté dieťa a narodil sa Boží syn. Narodil sa Boží syn, narodil sa Ježíš, prišiel v ľudskom tele, plnohodnotný Boh a plnohodnotný človek. Preto to hovorí Božie slovo, že bol jediný svojho druhu a dneska čokoľvek z kresťanstva ľudia vedia prijať, čokoľvek by prijali, nemajú problém ani s tým, že Ježíš robil zázraky, že kriesil mŕtvych, proste s ničím nemajú problém. Iba s jednou vecou, s jeho pôvodom je problém, ale ten pôvod je najdôležitejší. Pretože ak Ježíš nebol je Boží syn, potom jeho smrť nemala žiaden význam. Tak ako žiaden význam nemalo to, mohli by možno sa viesť filozofické debaty, ale žiaden význam nemalo to, koľko ľudí zomrelo na COVID. To nemalo žiaden význam pre iných. Možno niekto by v tom chcel vidieť nejaký odkaz, že oni zomreli za nás ostatných, aby my sme mohli žiť. Ale to viete, to sú už také humanistické keci. V tom není ani kúsok proste nejakej objektívnej pravdy, niečoho, čo sa môžeš chytiť. Nikoho sa nechcem dotknúť, je to smutné, je to tragická záležitosť. Samozrejme, to nikto neznižuje. Ale to nemalo zmysel pre nejaké vyššie blaho ľudstva alebo pre niečo ostatné, to nemalo žiaden zmysel. Iba ten, že smrť týchto ľudí zarmútila ich okolie, obrala ich o možnosť existovať ďalej a tak ďalej. Tieto veci sú ťažké, samozrejme. Ale ich smrť nemala žiaden väčší význam. A v tomto Ježíš a jeho smrť, ak niekto nevie to, že Ježíš bol Boží syn, je Boží syn, ak toto nechápe, tak jeho smrť a zmrtvých stane pre neho nemá žiaden zmysel. Ale to je dôležitá vec, že toto je základ kresťanskej viery, je, že kto je Ježíš? Boží syn. Keď prišiel Filip, išiel, poslal ho Boh na cestu do Gazy, teraz Gazu ľudia poznajú aj z médií, poslal ho na cestu do Gazy, ale nelietali tam rakety, ale išiel tam ten etiópsky eunuch, on tadiaľ išiel, štátny úradník etiópskej kráľovnej, v tej dobe Etiópia bola veľmi rozvinutá krajina v tom období gréckeho sveta. Etiópia bola hodne bohatá krajina a tak ďalej. Bolo to iné ako dneska. A on tam išiel na voze. Filip vystúpil k nemu a on čítal akurát knihu proroka Izajáša. Filip sa ho pýta, či aj vieš, rozumieš, čo čítáš. On hovorí, nerozumiem, nemám, kto by mi vysvetlil. Hneď mu zvestoval, že to je o Ježišovi. 53. kapitola Izajáša. A potom, keď išli okolo vody, Filip sa pýta, že eunuch sa pýta, voda, čo mi bráni, aby som sa pokrstil. A Filip mu hovorí, ak veríš z celého srdca, nič nebráni. A on hneď vyznal, z celého srdca verím, že Ježiš je Boží syn. A to je absolútne dôležité, aby toto si mal vo svojom srdci, že kto je Ježiš. Prvá odpoveď musí byť, že Ježíš je Boží syn. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Ježíš je Boží syn. Môžeme ísť kúsok ďalej, pretože ohľadne Ježíša je veľmi veľa tajomstiev. Keď je bol Boží syn, Ježíš je Boží syn, to znamená, že on neniesol dedičný hriech. Nepreniesol sa, v jeho počatí sa nepreniesol dedičný hriech na neho. Dokonca niektorí biblickí učenci hovoria, že najväčšia pravdepodobnosť je to, že ani vajíčko nepochádzalo z Márie a sú na to určité dôkazy, ktoré môžu byť spochybniteľné, nemusia. Napríklad Ježíš nikdy nenazval Máriu svojou matkou. Volal ju ženou. My keď doma veľmi máme takú rozšafnú náladu a zabávame sa, tak môj syn hovorí mojej manželke, že ženo. To ste nemuseli vedieť, nebola to podstatná informácia, ale ženo, daj mi jesť napríklad. A tak ďalej, dobre. No, my sa radi zabávame. No. Keď má človek večný život, už ho nemá čo trápiť. Viete, ako to chodí v živote. Takže Ježiš napríklad nikdy nepovedal, že matka. Povedal Jánovi, hľa tvoja matka, ale nepovedal, že to je moja matka a teraz ti ju odozdávam. Iba povedal, hľa tvoja matka, aby ju tak prijal ako svoju matku a doopatroval, keďže Ježiš vedel, že zomrie za chvíľu, ale nikdy ju nenazval matkou. Vždycky jej hovorí, ho povedal iba ženo. A mnohí biblickí učitelia hovoria, že pravdepodobne ona vynosila ten plod, ale ani vajíčko nepochádzalo z nej.
S najväčšou pravdepodobnosťou, pretože Biblia skutočne používa ten výraz, že on bol jediný svojho druhu. Teda jeho pôvod bol absolútne božský. A čo veľakrát ľudia si neuvedomujú, raz sa ma jeden človek pýtal, že ako tieto veci môžem vedieť? Pretože Biblia o nich hovorí, ale sú trošku skryté. Neprídeš na ne na prvé prečítanie. Ale čo mnohí ľudia si neuvedomujú je, že keď by Ježiša neboli zabili, tak on by žil dodnes. Toto je pre nás trošku nepochopiteľné. Ale Ježiš by žil dodnes. Pretože on sa narodil z otca a neniesol dedičný hriech. A Biblia hovorí, že za hriech človeku náleží smrť. A toto mnohí ľudia si neuvedomujú, že kto bol Ježiš. Nemajú toto videnie o Ježišovi, ale pravda je taká, že keď by ho neboli ukrižovali, keď by ho neboli zabili a on by im to nedovolil, pretože on sám o sebe hovoril, nemáme čas čítať všetky tie pasáže, ale v Jánovom evanjeliu hovorí napríklad, že mám právo svoju dušu položiť a zase ju vziať. On dobrovoľne odovzdal seba samotného, aby zomrel za hriechy ostatných ľudí, ale vedel, že rovnako má právo svoju dušu zobrať si späť a vedel, že má nárok na vzkriesenie. Pretože to spravil, svoju krv prelial za to, aby my sme mohli mať odpustené hriechy a aby sme mohli mať večný život. A veľakrát si ľudia toto neuvedomujú, že pokiaľ Ježiš by toto nedovolil, aby ho zabili, aby ho ukrižovali, tak on by žil do dneska. A ľudia by sa chodili dívať do Jeruzaléma na 2000-ročného rabína. Hovorili by, že ukážte nám toho rabína, ktorý žije už 2000 rokov. A viem, že v hinduizme a v rôznych, nie som na to nejaký odborník, ale viem, že tam hovoria, že v jaskyni žije starec, ktorý už 300 rokov žije, napríklad, iba tam medituje a hovoria, že... Ale viete, to je ťažko povedať. Minule som čítal o človeku, niekde na Filipínach sa narodil, hovoria, že má 180 rokov, ale nikto to nevie dokázať, pretože nemajú matričné záznamy. Tak to je aj s týmito starými hinduistickými fakírmi, ktorí tam sú niekde proste v jaskyniach, že hovoria, že má 300 rokov. Možno tak vyzerá. Ale nikto nevie, koľko má rokov. Ale s Ježišom je to úplne iné. Pozrite, kde to hovorí Biblia. Ježiš je úplne jedinečný. On je Boží syn. A keď tieto pravdy sú v tvojom srdci, vieš chápať aj moc jeho obete. Vieš moc jeho smrti. Že Ježiš nebol živý, on sám bol život. Aj to povedal. Ja som cesta, som pravda a som život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Ježiš sám bol život. Čítali sme aj Ján, čo o ňom hovorí, že on bol svetlom, on bol život, on je ten, skrze ktorého všetko povstalo, do všetkého vložil život. Ježiš dáva podstatu všetkým veciam, Boží syn. A Boží syn existoval aj predtým, ako prišiel v ľudskom tele, ale v určitom historickom okamžiku prišiel v ľudskom tele z neba na túto zem, narodil sa v ľudskom tele. Dopredu to proroci predpovedali, ale Boží syn bol od veku na veky. A aj pred stvorením sveta Boží syn už existoval v nebesiach. Nemal ľudské telo. Nemohli by sme povedať, že to bol Ježiš, lebo meno Ježiš dostal až tu na zemi. Ale Boží syn existoval už vtedy. A je to trošku pre nás ťažko pochopiteľné, pretože naše chápanie je obmedzené tým, že my chápeme veci na základe tých prirodzených procesov, ktoré sú na zemi. Ale pre tie veci, o ktorých vám hovorím, to sú fakty, my vieme s istotou povedať, že Ježiš je Boží syn. Je jediný svojho druhu. Je neporovnateľný s kýmkoľvek iným. A toto poznanie, keď máš vo svojom srdci, Svätý Duch ho tam vložil do tvojho vnútra. A je možno dobré, že občas sa niekedy zastaví, toto není úplne štandardná kázeň, ktorú bežne by sme mali, ale je dobré aj ty sám, aby si sa niekedy zastavil a spýtal sa vo svojom vnútri, že kto je Ježiš? Aké máš svedectvo vo svojom srdci, vo svojom vnútri, že kto je Ježiš? Ja viem absolútne, v mojom vnútri je toto presvedčenie, že Ježiš je Boží syn. Tomu absolútne verím. Tomu absolútne verím. Je výnimočný, je iný od všetkých ostatných. Úplne iný od všetkých ostatných. Neporovnateľný s nikým. Toto vidíte napríklad, keď mal 12 rokov, sedel s rabínmi, židovskí rabíni, proste niektorí židovskí rabíni, to je obrovský fenomén.
Obrovský fenomén. Sú takí rabíni, hovoria, že sú takí rabíni, ktorí celú Tóru od slova do slova vedia odcitovať. Sú takí rabíni, ktorí vedia k tomu ešte aj knihy prorokov odcitovať a tak ďalej. Ináč sa zaoberajú Bibliou ako my, ale to sú proste fenomény. To sú fenomény. V charizmatickom hnutí napríklad bol jeden človek, ale to je iná vec. V charizmatickom hnutí, my sme charizmatici a letniční, je jeden pastor, ešte dodneska žije, má okolo 90 rokov, nespomeniem si teraz na jeho meno, ale možno vedel by som sa k tomu dopátrať, na internete by ste to našli. Myslím, že ešte žije, ale je už dosť starý, ktorý, keď prišiel na zhromaždenie, on bol baptistický kazateľ, prišiel na zhromaždenie, kde slúžil jeden známy pastor a chcel prijať krst svätým duchom a modlili sa za neho, položili na neho ruky, on padol na zem, začal hovoriť novými jazykmi, 3 dní hovoril v jazykoch a potom vedel celú Bibliu od začiatku do konca. Ale to je iné, Boh to do neho vložil. To je dar, charizmatický dar, to je iné. Ale títo rabíni sú takí rabíni, ktorí skutočne celé biblické knihy poznajú od začiatku do konca. Niekedy sa stanú takéto príbehy. A o tomto pastorovi hovoria, že o tomto človeku, ktorého ja vám teraz spomínam, hovoria, že kdokoľvek sa ho spýtal, vymyslený napríklad, hej, že vymyslím si nejaký verš, Izajáš 13:7. On im to hneď ocitoval. Oni to iba povedali a on im to hneď ocitoval. Ale to sa neučil. To nebolo, že sa učil. Boh to do neho vložil. To bola charizmatická skúsenosť. Svätý Duch to do neho vložil. Zaujímavý dar. Ale títo židovskí rabíni, oni sa to učili, memorovali a tak ďalej. Proste sú takí rabíni, hej? Ale Ježiš aj od týchto bol úplne niekde inde. Aj od týchto židovských rabínov, najzvláštnejších, bol niekde úplne inde. A pozrime Rímanom, 5. kapitola, tu sa o tom hovorí. Halenúja. Pardon, 6.23, nájdite. Prečo vieme povedať, že Ježiš by žil dodneska, keď by nedovolil, aby ho ukrižovali? Odpoveď je veľmi jednoduchá. 6.23. Lebo odplatou za hriech je smrť, ale darom Božím z milosti je večný život v Kristovi Ježišovi, našom pánovi. Smrť je odplatou za hriech. Povedz, smrť je odplata za hriech. Amen. Ale Ježiš nemal žiaden hriech. Neurobil žiaden hriech. On bol svätý. A to je pre nás ťažko pochopiteľné, ale vďaka Bohu vie Svätý Duch toto vložiť do nášho srdca. Teda to, že bol Boží syn, raz som sa rozprával s jedným jehovistom. Nič proti jehovistom, nie sú to bratia, ale sú to jehovisti. Neviem, čo by som na to viac povedal. Ale oni neveria, že Ježiš je Boží syn, neviem, či viete. Preto my oni hovoríme, že nie sú bratia, pretože nie sú znovuzrodení, neveria, že Ježiš je Boží syn. Veľa omylov je medzi nimi. Sympatické je len to, že študujú Bibliu. Ale nič iné. Sú to dobrí ľudia, samozrejme, a tak ďalej. To nehovorím, že ako ľudia nemajú hodnotu. Ich hodnota je obrovská, tak ako každého iného človeka, pretože za nich bola preliata tiež krv Božieho syna. Akurát v neho neuverili. A teda to nehovorím na to, aby sme ich znížili. Ale rozprával som s jedným jehovistom a on mi hovorí, že to, že Ježiš bol Boží syn, to nič neznamená, pretože Biblia napríklad hovorí a viedol ma do 1. Mojžišovej 6, kde je napísané, ako padli anjeli, prichádzali k ženám a je tam napísané, že synovia Boží zostupovali a hovoria, je veľa Božích synov. Anjeli sú nazvaní Božími synmi. A ja mu hovorím, človeče, ty si úplne mimo. Proste ty nevieš, čo to znamená, keď Biblia hovorí, že Ježiš je Boží syn, lebo Ježiš bol jediný svojho druhu. Nikto nebol taký ako on. Žiaden anjel není jemu podobný, pretože anjeli sú stvorené bytosti. On je stvoriteľ. Je skutočne Boží syn. Je rovný Otcovi a je rovný Svätému Duchu. Oni ani neveria, že existuje Svätý Duch, samozrejme. A v 90. rokoch veľa rozhovorov sme mali s týmito ľuďmi. Raz sme s jedným bratom evangelizovali a tento človek prišiel a hovorí, že ukázal nám napríklad miesto v Skutkoch, kde kameňovali Štefana a Štefan hovorí, že vidím otvorené nebo a Ježiša stáť po pravici Božej a hovorí, že no, a kde je Svätý Duch?
Otvorené nebo, Otec, Syn a Svätý Duch je kde, sa nás pýta. A jeden brat dostal zjavenie a hovorí, Svätý Duch už bol na zemi, na letnice zostúpil. Vrátil mu loptičku späť a zase on musel rozmýšľať, čo povie a tak ďalej. Ďaká Bohu za Svätého Ducha. Ľudia sa vynajdu v každej situácii, keď majú Svätého Ducha. Amen. Dá nám múdrosť. Teda Ježíš bol úplne iný. A priatelia, to som vám chcel povedať, aby si mal túto otázku zodpovedanú vo svojom srdci, aby si vedel, kto je Ježíš. Ježíš nebol iba dobrý človek, je veľa dobrých ľudí, ale to nikomu nepomôže. To nikomu nepomôže v otázke smrti, v otázke večnosti, v otázke odpustenia hriechov, to, že je veľa dobrých ľudí, je veľa dobrých ľudí. Ďaká Bohu, ja mám vo svojom okolí veľa dobrých ľudí. Veľa dobrých ľudí a som za to vďačný Bohu, že ma obklopil takými dobrými ľuďmi, ktorí milujú Pána, slúžia živému Bohu, ale Ježíš je od tohto úplne iný. Halelúja. Teda Ježíš je Boží syn. Teraz mohli by sme ísť veľmi ďaleko. Kto má syna, má život. Kto nemá syna Božieho, nemá večného života zostávajúceho v sebe a tak ďalej. Ale my vieme, že máme Božieho syna. A ak nemáš toto zjavenie vo svojom srdci, prosím ťa, popros Boha, že chceš mať uistenie, pretože Ježiš povedal jednu fantastickú vec. On povedal, keď ho konfrontovali farizei, on hovorí, že kto ma bude chcieť nasledovať, on bude vedieť, či to, čo hovorím, je z Boha, alebo nie. A to je dôležitá vec, že toto svedectvo, že Ježiš je Boží syn, nie je preto tomu ver, že ja som to povedal, alebo niekto iný to povedal, alebo čo povedal starý otec, stará mama a tak ďalej. Ale pýtaj, aby Boh ti dal toto uistenie, pretože na základe toho vieš prijať odpustenie hriechov, večný život, vieš prijať smelosť, aby si prichádzal k Bohu, lebo všetkým, ktorí ho prijali, dal právo a moc, aby sa stali deťmi Božími. A my, skrze Božieho syna, dostali sme právo, aby sme pristupovali k Božiemu dedičstvu, aby sme vedeli príjmať toto dedičstvo, aby sme v ňom žili, aby sme mali požehnaný život, aby sme mali Svätého Ducha a tak ďalej. Teda stávaj na tomto základe, možno veľa rokov si kresťanom, možno sú veci, na ktoré nevieš nájsť odpovede a ja veľakrát som videl, že niekedy na to, aby človek našiel odpoveď na úplne komplikované otázky, musí sa vrátiť niekde úplne na začiatok. A to dáva zmysel všetkému. Pretože poviem vám, ak tomu veríš, že Ježíš je Boží syn, tak potom v mnohých ohľadoch tvoj pohľad na život, na rodinu, na prácu, na všetky veci je treba prehodnotiť na základe toho, že ak Boží syn je pravda, ak Ježíš je Boží syn, tak potom v mnohých oblastiach života možno je treba zmeniť pohľad na rôzne oblasti života, ako fungujú a tak ďalej. Keď niekto vie, že Ježíš je Boží syn, napríklad, tak je obrovská sila prítomná na to skrze Ježíša Krista, aby bolo oslobodenie od hriechov, aby bolo oslobodenie od kriadieb, aby bolo uzdravenie, aby boli všetky veci dostupné pre ľudí, pretože skrze Božieho syna ku všetkým týmto veciam sme dostali prístup. Amen. Takže nech vás Boh veľmi požehná. Ja poviem vám ešte jednu pre mňa zaujímavú vec. Minule mi hovorili svätí, ktorí pracujú na polícii, že pri jednom výsluchu... Vravel som to už minule na služobníkoch. Pri jednom výsluchu jeden gauner povedal zaujímavú vec, že medzi nimi, zločincami, sa hovorí, že Boh sa vie tak dotknúť človeka, aby ich z toho všetkého dostal. A vám poviem, že to je fantastické, že oni vedia, že toto existuje. Pretože pre mnohých týchto ľudí neexistuje iná možnosť. Preto to vedeli, lebo ten človek, ktorý ho vypočúval, mu samozrejme hovoril o Ježišovi. Ďaká Bohu. Sú aj dobrí policajti. Nech ich Pán požehná. Amen. A nech ich je stále viac. Teda oni toto vedia a to ľudia potrebujú vedieť, že je taká možnosť, že Boh sa dotkne človeka. Títo ľudia nemajú problém. Viete, prečo s tým nemajú problém? Pretože oni vedia, že sú hriešníci a sú gauneri. Ale sú aj iní ľudia, ktorí toto potrebujú počuť. Jeden verš ešte vám musím prečítať. Toto musím. Prvý
Korinským 6, toto musím prečítať. Halelujá. 1. Korinským 6. Na konci. 6 na konci. To ste boli niektorí. Vieš už, ktorý. Halelujá. Keď Ježíš je Boží syn, tak potom všetky tieto veci sú pravda. Halelujá. Od 9 až 11. Alebo či neviete, že nespravedliví nezdedia kráľovstva Božieho, nemielte sa ani smilníci, ani modlári, ani cudzoložníci, ani transvestiti, ani samcoložníci, ani zlodeji, ani lakomci, ani opilci, ani nadávači, ani dráči, to sú tí, čo na úžeru dávajú peniaze, nezdedia kráľovstva Božieho. A teraz dobre počúvajte. A to ste boli niektorí, ale ste sa umili, ale ste posvetení, ale ste ospravedlnení v mene Pána Ježiša Krista a v duchu nášho Boha. Keď niekto verí, že Ježiš je Boží syn, jeho život od základu môže byť zmenený. Pretože skrze Božieho syna, Božia moc sa vie dotknúť ľudského života a vie ho zmeniť od základu. Preto je dôležité, aby každý vedel, že Ježiš je Boží syn. Amen. Každý, aby vedel, že Ježiš je Boží syn. Halelujá. Z každého hriechu, z každej neprávosti Boh nás vie oslobodiť, ak veríš, že Ježiš je Boží syn.